Ahojte, vítajte na dnešnom cvičení. Budeme potrebovať jeden jogový kvádrik. Ak nemáte, stačí aj hrubá kniha. Tak poďme na to. Posaďte sa do ľubovoľného sedu, spriamime chrbát, upažíme ruky a opisujeme v ramenách kružnice. Najprv smerom dopredu. Pokúste sa ruky nechať vystreté v lakťoch. Vnímame silu v rukách. Dýchame v rytme cvičenia. To je ono. A meníme smer, krúžime do druhej strany. Nezabúdame, chrbát je vystretý, spodné brúško ťaháme smerom k chrbtici. Naším cieľom je neuvoľniť ruky a meníme pohyb z hora nadol ako krídla. Nezabúdame na pevné centrum tela. Príde malá zmena. Ruky dáme do kaktusového tvaru, krčíme ich v lakťoch, nádych lakte od seba a výdych lakte k sebe. Dýchame v rytme cvičenia. Nezabúdame na pevné centrum tela, neohýbame sa v krížoch. Dýchame, nádych, výdych, nádych, výdych. A vnímame, čo sa deje v našich ramenných kĺboch. Možno už cítime začínajúce teplo. Super, predpažíme ruky a strihame. Tempo cvičenia nechám na vás, na úvahe vašej síly, dnešnej energie, ale skúste vydržať, už sme skoro na konci. Týmto pohybom krásne spevníme svaly na rukách, svaly medzi lopatkami a rozhýbeme ramenné kĺby. Pomaličky dokončíme a upažíme obe ruky. Naším cieľom je teraz nepoložiť, neuvoľniť ruky, máme ich vystreté v lakťoch. To je ono. Na 3, 2, 1 a uvoľníme. Zakružíme v ramenách smerom dozadu. To je ono. Výborne. Prvá časť cvičenia je za vami. A na malý moment zaujmeme pozíciu dieťa. Ruky uložíme vedľa tela, dlaňmi nahor. A uložíme sa do takého klopka, v ktorom sa uvoľníme. Precíte naozaj veľké uvoľnenie cez ramená. Vytrasieme zápestia. Nebudeme tu dlho. Oprieme sa do silných rúk, pozícia mačka. Čakajú nás joginské kliky. Pokiaľ by to bolo pre vás ťažké, tak počkajte si na ďalší cvik. Poďme na to, spevníme sa. Zanožíme pravú nohu, nádych, a výdych, ruky krčíme v lakťoch a klesáme hrudníkom tesne nad podložku. A vrátime sa naspäť. Čo je dôležité, lakte idú popri hrudníku. Neotvárame ich do strán. A pomaly dokončíme. Vrátime sa naspäť do mačky a čaká nás to isté na druhú stranu. Zanožíme ľavú nohu, nádych a výdych, klesáme. Nádych, výdych, lakte idú popri hrudníku. Vnímame, ako nám pracuje triceps. To je ono. Pomaly sa vrátime do posledného nádych a s výdychom sa už pomalinky ukladáme na brucho. A zaujmeme pozíciu krokodíl, v ktorej sa uvoľníme. Lakte uložíme do podložky a čelo na dlane. Dýchame. Nádych nosom, výdych nosom. A pomaly pokračujeme ďalej. Pozícia swinga. Pomaličky sa začneme dvíhať na kolená, podsadíme panvu a zaujmeme takú variáciu dosky na predlaktia. Naozaj bezpečný cvik, pokiaľ ste dlhšie necvičili a stratili ste veľa sily. A pomaly výdych. Uvoľníme. Ruky vystrieme pozdĺž tela. Len na malý moment uvoľníme celé telo a zopakujeme pozíciu ešte raz. Lakte máme pod ramenami. Dvíhame telo na kolena, podsadíme panvu a hrudnou chrbticou zaťahame smerom dopredu. Pozeráme za nosom. Možno aj cítite, ako sa roztriasli svaly na rukách, brúško, ale to je dobré, pretože chceme posilniť túto partiu tela. A výdych uvoľníme. Ruky idú vedľa tela,
priehlavky do podložky. Uvoľníme sa. Tak, dlane umiestnime na úroveň prs a cez nízko kobru prechádzame do strechy. Čaká nás ďalšia časť lekcie, v ktorej už budeme potrebovať aj jogový kvádrik alebo alternatívu hrubú knihu. Môžeme na malý moment poprekračovať, nohy vystrieť v kolenách, pokrčiť. Tak a pricúpitáme na začiatok podložky. Uvoľníme sa v hlbokom predklone. Najbližší nádych, vystierame celé telo do vysokej hory, nádych a vydych hora. Použijeme teraz našu jogovú pomôcku, chytíme ju na dlhšiu časť a budeme ju držať za jej okraje. Na malý moment sa postavíme v pozícii vysoká hora. Dlaňami tlačíme do kvádrika. Aktivujeme svaly na rukách, spevníme sa, nádych a vydych klesáme do podrebu pozícia stolička. Kolena nepredbiehajú špičky, panva je podsadená. Dlaňami tlačíme do kvádrika. Nádych, vysoká hora a vydych stolička. Pôjdeme ešte pár opakovaní. Vnímame aktívne svaly na rukách, pevné centrum tela. A snažíme sa zapájať naše svaly, nejdeme do klboch. Nádych, vysoká hora, výdych, stolička. Nádych, vysoká hora a vydych, stolička. Dokončíme posledné kolo, nádych, výdych. Nádych, vysoká hora a vydych, uvoľníme pozíciu. Na malý moment odložíme našu pomôcku a uvoľníme ruky v ramenách. Cez úpaženie idú ruky do vzpaženia. Nádych, výdych. Pôjdeme ešte 2 takéto kolá. Tak a dokončíme. Zoberieme si našu jogovú pomôcku a vykročíme pravou nohou do bojovníka 3. Ľavá noha je v pravom uhle, zadné chodidlo je na špičke, podsadíme panvu, ruky dvíhame k oblohe a dlaňami tlačíme do kvádrika. Môžete ostať celý čas staticky, alebo poďte so mnou miernu dynamiku. Nádych, pravým kolenom klesáme nad podložku a výdych nás vráti naspäť. Nádych, výdych. A poďme ešte. Dýchame v rytme cvičenia. Vnímame silu v nohách, silu v rukách. To je ono. Dokončíme cvik. Výdych, dlane idú do podložky, odložíme kvádrik, odkročíme do strechy. Poprekračujeme na mieste, uvoľníme nohy a pokračujeme ďalej. Pricupítame k dlaniam, zoberieme kvádrik, nádych, dvíhame telo a vykročíme druhou nohou do bojovníka 3. Môžete po celý čas ostať staticky, budovať silu v nohách alebo pokračujte so mnou v dynamike. Nádych, výdych. Nádych klesáme, výdych nás vráti naspäť. Dokončíme ešte jedno takéto kolo. A výdych, uvoľníme dlane idú do podložky, odkročíme do strechy. Vydýchame sa. Môžeme poprekračovať na mieste, alebo vytrasieme jednu nohu, druhú. Uvoľníme kolená, svaly na nohách. Nádych, klesáme do mačky, prekryžíme chodidlá a cez turecký set sa dostávame do sedu. Pôjdeme zaujať pozíciu loďka. Oprieme sa do silných rúk, dlane idú poza chrbát, prsty smerujú dopredu, vystrieme chrbát a nadvihneme chodidlá nad podložku. Môžete ostať po celý čas tu, alebo dvihnite ruky smerom k oblohe. Chrbát je vystretý a výdych uvoľníme. Pôjdeme ešte raz, ale už s jogovým kvádrikom. Opakujeme to isté. Rešpektujeme svoje možnosti tela. Môžeme ostať po celý čas tu. Opierame sa do dlaní. Chodidlá sú nad podložkou. Ale ak vládzete, zoberte kvádrik a ruky dvíhame smerom nahor. Dlaňami tlačíme do kvádrika.
chrbát je vystretý. Toho je ono. A výdych, uvoľníme. Predkloníme sa. Natiahneme chrbátik od kostrče až ku krku. Teraz sa trošku pohráme so silou a rovnováhou. Zoberieme kvádrik alebo knihu, posadíme sa na ňu, oprieme sa do dlaní na končeky prstov, spevníme sa, dvihneme nohy, chrbát je vystretý. Pokiaľ sa dá, vystrieme ruky dopredu alebo dvihneme smerom nahor a balansujeme. Vnímame silu nášho centra tela. To je ono. A pomaly výdych, uvoľníme. Chodidla idú do podložky, predklon. Tak, a rušíme cvik. Jogový kvádrik už nebudeme na dnes potrebovať. Pôjdeme si ľahnuť na chrbát. Čaká nás ešte pár cvikov na posilnenie brušných svalov. Ale ešte predtým na malý moment pokrčíme kolená, dlane položíme na podbrúško a dýchame do brucha. S nádychom sa brúško vypučí ako balón a pri výdychu klesá. Prehlbený nádych nosom, prehlbený výdych nosom. Pokračujeme ďalej a pôjdeme nasadnúť na jogový bicykel. Skontrolujeme si chrbát prilepený k podložke, jemne podsadíme panvu, dvihneme nohy a bicyklujeme. Pokiaľ sa dá, nohy vystierajte v kolenách. Predstavte si, že naozaj šlapete nejaký veľký kopec. Vnímame silu v nohách. A tu nám už krásne začína pracovať dolné brúško. Ruky máme vedľa tela, hlavu nezakláňame. A poďme ešte. Šlapeme. To je ono. Už sme skoro na konci. Výborne. A dokončíme. Na chvíľku si oddychneme v pozíciu motýl. Spojíme päty špičky, podsadíme panvu, hlavu nezakláňame. Pokiaľ vám to nie je príjemné, kľudne vystrite nohy do dĺžky. Urobte čokoľvek, aby ste sa uvoľnili. A pokračujeme ďalej. Dvihneme nohy, pokrčíme v kolenách, tak, aby boli lítka v pravom uhle s podložkou. Ruky dvihneme kolmo k ramenám a chrbát je celou plochou v podložke. Nádych a s výdychom sa budeme otáčať na našu bočnú hranu. Naším cieľom je neprevaliť sa do strany, ale vydržať na hrane. Predstavte si, ako keby bolo vaše telo v sádre a vy sa len tak prevalujete zo strany na stranu. Skúste vnímať, čo sa deje vo vašom tele. Vnímame, ktorá časť brušných svalov nám pracuje. Nemusíme ich vedieť pomenovať, len vnímame. To je ono. Dokončíme, pritiahneme kolena na hrudník. Uvoľníme nohy do podložky, vystrieme ich v kolenách a čaká nás posledný cvik. Prepletieme prsty, dlane uložíme na temeno hlavy. S nádychom dvihneme hlavu, ramena aj lopatky a výdych ťahame ľavú lakeť k pravému kolenu a vrátime naspäť a opačná strana. Pokiaľ sa dá, skúste sa fyzicky dotknúť lakeť aj koleno. Pokiaľ sa nedá, nič sa nedeje. Dýchame v rytme cvičenia. Nádych nosom, výdych ústami. Toho je ono. Už sme skoro na konci. Super. A dokončíme posledný, uvoľníme sa. Pomalý nádych, natiahneme ruky za hlavu, prepneme špičky a vrátime naspäť. Pokrčíme kolená. Dostali sme sa na záver dnešnej 15 minútovky.
Ja sa už tu s vami lúčim, ďakujem, že ste si so mnou zacvičili a prajem vám krásny deň. Namaste.